Lidl je líder nízkych cien, preto už od štvrtka čerstvé vajcia veľkosti M-Len euro 24 za 10 kusov. Korunný kryštálový cukor iba 82 centov za kilogram. A len vo štvrtok bravčové stehno v celku iba 3,40 za kilogram pri kúpe viac ako 2 kilogramov. V Lidl Plus sme zlacili aj zľavomat. Za každých 25 eur nákupu u nás získate v aplikácii Lidl Plus 5 eurový kupón na ponuky zo zľavomatu. Z Lidl Plus nešetríte iba v Lidli a okrem kvality za najlepšie ceny dostanete aj niečo navyše. Lidl, správna voľba.